Už ste to rátali, koľko vás stojí jedno pranie? Ja vám ukážem luxus, ktorý si môžete dovoliť. Ja to mám presne zrátané. Pranie s našimi olejmi je oveľa lacnejšie ako to s vašimi. Neveríte? Čo vlastne lejete do svojej práčky? Nejaký pracigel, nejakú aviváž, nejakú dezinfekciu. Dokopy vás jedno pranie vyjde 1 euro. Poviete si, to nie je zlé. A koľko by to stálo, keby ste toto celé vymenili za voňavý domov? U nás vás jedno pranie vyjde len 60 centov. A pritom na dokonale voňavé pranie potrebujete iba 3 produkty. A to zmäkčovač bez vône, univerzálny pracigel a parfém podľa vlastného výberu. Z dnešnej hodiny matematiky nám vyšla jednoduchá rovnica. Obyčajné pranie za 1 euro alebo luxusné pranie s voňavým domovom len za 60 centov. A na záver už len perte a voňajte.